Ahoj, vítaj pri ďalšej recenzii. Dnes tu mám niečo, čo ma v posledných dňoch úplne dostalo. Tento butikový pedál od českého výrobcu MH Pedals. A pedál nesie meno Toneslave. Už na prvý pohľad vidíte, že sa nejedná o nejakú masovku. Je to poctivá ručná robota, pekne poskladané, vnútri všetko krásne ručne napajkované. A pozrite na to LED podsvietenie. Na tmavom pódiu to proste musí vyzerať parádne. Ale poďme k tomu najdôležitejšiemu, a to je kus zvuku a čo vlastne ten pedál robí. Toneslave je podsta k legendárnemu pedálu Vario Boost, ale nie je to iba obyčajný booster. Je to skôr taký švajčiarsky nožík na tvarovanie vášho tónu. Čo sa týka ovládania, sú tu iba 3 poťaky. Frequency plus minus 12 decibelov a gain. A tu začína tá pravá mágia. Výrobca mi to popísal veľmi výstižne. Predstav si, že máš svoj vah pedál kvakadlo a tento prvý poťah frekvencie funguje presne tak, ako by si tým kvakadlom pomaly prechádzal a zastavil ho v akejkoľvek polohe. Jednoducho si nájdeš frekvenciu, ktorá ťa zaujíma, buď ti prekáža, alebo ju chceš dostať viacej do popredia. No a týmto druhým ovládačom, plus minus 12 decibelov, to je vlastne level. Pridávam alebo uberám silu, tak ten určí, ako veľmi sa tá vybraná frekvencia prejaví. Otáčaním doprava môžem pridať až 12 decibelov, čím tú frekvenciu vyťahnem do popredia. Naopak otáčaním doľava uberiem a frekvenciu potlačím. Je to neuveriteľný mocný nástroj. Veľmi šikovná vec. No a ten tretí, to je gain. Ten určuje sílu čistého boostu. Môžem ho použiť úplne nezávisle alebo v kombinácii s tým equalizerom. To znamená, že Toneslave môže slúžiť buď ako equalizer, buď ako čistý booster, alebo čo je najlepšie, tak ako oboje naraz. To by bolo pedálu alebo teórie všetko, poďme si to ukázať v praxi. Pre nahrávanie single coil snímačov použijem môj aparát Matchless, ktorý je zapojený do audio aux boxu, aby som zachoval kvalitu prenosu zvuku. Gitara, samozrejme na toto si vyberiem môj Telecaster Custom Shop, takže aby som to nezdržoval, poďme na to. Takže ako prvé si ukážeme, akým spôsobom funguje výber frekvencie a uberanie, respektíve pridávanie viacej do mixu. Takto hrá môj Telecaster. Ja to zapnem. Budeme si teraz prechádzať jednotlivé frekvencie. Viete, tu sme pekne na stredoch. Nechám to jemne zvýraznené. Pridáme trošku boostu, čiže čistý zvuk. Pokiaľ chcem nastaviť zvuk môjho kobylkového snímača, ktorý je dosť ostrý, viac taký hutnejší, viacej basový, tak to jednoducho spravím. Dáme gain, iba jemne okoreníme, silu toho pridania frekvencie dáme asi takto nejakú 14 hodinu a tu si necháme iba jemne pridať basové frekvencie. Tu je basové pásmo a tu je výškové pásmo, je to obrátene, pozor na to. Takže takto znie bez úpravy. Mimochodom veľmi pekne. A takto znie s úpravou. Je to také plnšie. Obzvlášť rád mám na Telecastri, na kobylkovom snímači, keď mu
Mierne pridám tieto stredové frekvencie. To zosilnenie môže byť možno 2 decibely, 3, 2, 3 a jemne nakopnutie gainom. Čo poviete na tie zvýrazné frekvencie? Znie to parádne. Skreslené zvuky si nahráme pomocou PRS Single Cut a Comba Synergy s modulom Friedman. Môj prvý kanál je skreslený, ale nie maximálne ako ten druhý. Znie asi takto. Slušný zvuk, ale môže byť lepší. Chcelo by to viacej stredov, čiže ja si tú frekvenciu nastavím asi sem, smerom k výškam, ale stále sú to stredy. Nechám toto veľmi jemne na nejakú 13. hodinu a gain na 0. Počujete ten rozdiel okamžite a to nie sú nejaké extrémne nastavenia. A poďme si teda ukázať, ako to reaguje na frekvencie v celom tom rozsahu. Je to naozaj ako váh pedál. A teraz pozrite, dokážem si urobiť z tohto pedálu treble booster. Frekvencie necháme tu na výškach, nejaký 1 kHz. A opak level pridáme na nejakú 15. hodinu a s týmto gainom sa budeme hrať. Už mi to klipuje, je to nahlas. Teraz si ukážeme môj druhý kanál Friedmanu a to už je silný lead. Stačí jemne pridať stredy, trošku boostu a ten zvuk je oveľa živší.
Takže zvukové ukážky máme za sebou a ja verím, že sa mi podarilo dostatočne predviesť, ako dobre tento pedál funguje. Ak si ten typ gitaristu, ktorý stále hľadá ten svoj ideálny tón, to správne korenie a má pocit, že stále mu v tom zvuku niečo chýba, tak Tone Slave ti môže presne ukázať, kde to niečo je a hlavne ti to tam pomôže doplniť. Ak hráš v kapele a potrebuje sa viac presadiť v mixe, ale nie tým, že pridáš hlasitosť, ale tým, že zasiahneš na tom správnom mieste, tak tento pedál je naozaj na to ako stvorený. A to by bolo, myslím, na dnes všetko. Odkaz na MH Pedals nájdeš v popise tohto videa a ja sa teda teším na ďalšiu recenziu. Čaute!